brava. Che beveri. Vidí, že za odmenu, keď bude poslúchať, nedostane cukrík, ako vy, keď poslúchate, ale do... Tam vám poviem. My sme tak mali chrobáči. No, deťurence. Thank you.
Po A zázraku v Káni Galilejskej, po B Ježišovho krstu, po C Kristovej krvi, po D učeníkov. Ticho! No poďme do bojnice. Ahojte, ja mám dneska 12 rokov a všetkým ďakujem. Že sme mohli prežiť krásny týždeň.